Ozaj, a keď si to pochopil, nosíte. Čo ja viem, a keď si ukradnem?
pozrieme. Taliansko. No toto vám musí sedieť, ako vy na šerbel. Presne! Toto sú doslova pre vás, keby hrylo. Jasne. Dobre. A ozaj, má tu ešte tranzistor. Japonská výroba Tesla. Tesla? Neviem, ja sa nejako nevyznám teda. Čo je to berš? Tesla taký. Počkajte, kde by ste išli? Veď prácu sme si tak povedať. Spravili tak pána sa jedol. No, dobre. Načíte prácu, teda nepijem, ale keď už spravili. Ale zajedno. Vlastne, že zajedno. Pozdaj, počúvaj. Už keď tu teda takto sedíme, chcel som sa ťa spýtať jednu vec, vieš? Nejde mi to celkom do hlavy na zdrave. Jasne. Ani mne to je to inventúry nejde do hlavy. No ale inšie som chcel. Áno. Tak ty hovoríš, že ty si tu vedúci. Áno, ja som tu vedúci. A ja som zlodej. Prosím vás, zlodej. Aký zlodej? Blamáč, tak blamáč. No dobre, blamáč. Ja si akože nepotrebujem na tieto. Áno. Ja nechápem stále jednej veci, prečo mi toto všetko ty tu dávaš? Lego! Čo? Cica! Rýchlo! Tam je! Rýchlo! Ale tam je WC! Kúpeľka! Prosím vám, vydržte! Ja vybavím raz, dva! A sa o niečo pokúsiš, tak potom uvidíš. Ne, nebojte sa. No ahoj. Pracovať ešte a až do rána, je tu teplo, sa potím, ale ty pôjdeš za chvíľu domov a tebe bude hej. A čo je, ty robí hej? Ale tiež ne. A kde ste pôjdeš? Kde? Pozrime, čo toto máš? Taká taška? Prosím, tak nechaj tú tašku, tá je odložená. Chcem povedať, zapísaná. Tak ľudí, môj, zapíš niečo iné však. Nebude to prvý raz? Nemôže, on môže zapáliť, zabiť. Čo môže za to aj zabiť? Nemáte poď, ale si niečo inšie, pozri, máš tu krajšie veci. Čo? No pozri, no ako na to ide, nie sú na to. A ty ma už nemáš rád, ja už pre teba nič neznamená. Ale nie, jednoho nebudeš ľutovať, vieš? Ale keď ja nemôžem, rozumieš? Dobre.
iné. Musíš ťa nechať to kombine, tak to je zapísané, odložené. Ale nemôžem dať. No. Dobre, tak si ho nechaj. Ďakujem, Šutlán. Vážené dámy a vážení páni, teraz nastúpi známa mademoiselle Cica so svojím umeleckým číslom. Poprosím reflektory. Music, please. Cica, dosť! Dosť! Čo ak niekto príde? Ale prosím ťa. Čo mi prekladneš? Ale nevyrušuj počas programu. Neboj sa, tam je môj strýko, krstí ho tiež brat, ale toto je jedno, veď poďme. Ale ako pôjde takáto? Ale sa nebojme, tebe. Miluje! Á, miláčik, vítaj. Ó, miluje, čo si mi hneď neotváral, tak som sa prelakla. Vieš, asi som zaspal od toľkej únavy, vieš, koľko práce, čo ja mám tu. No, moju zlatku, ja viem, si veľmi utrápený. Áno, ja tu len pracujem, pracujem. Áno, ty pracuješ, no, ale aké si je to podozrivé? Ale, no, a čo za to? Keď som pred chvíľočkou telefonovala, hudba vrieskala a ty vraj pracuješ. Hudba? Áno. A aká hudba? Ja, či si len najemná. Je to bol tento transistor, rozumieš? Akurát som ho zapisoval do inventáru. Počkaj, keď len... Tu je v inventáru, jasné. No. Dobre, povedz mi, že tentokrát ti to odpustím. Ale, vieš, no nie je to môj zlatý pekne. Že ma takto zanedbáš. No. Vieš, ja celé noci spávam sama. A zízam do tmy. A teba nie da niet. No aj tentokrát som musela prísť nočnou hodinou, aby som ťa aspoň na chvíľočku videla. Dala si mi, my tak hádam, že môžeš mi. No, samozrejme, a ešte ma aj vyháňaš. Ale kto ťa vyháňa, prosím ťa, miláčka, vidíš, ako tu mám robotu, ja musím pracovať, nie tak nemôžem sa tu zabávať s tebou. No, tak ty musíš pracovať, tak ja pekne na teba počkám a pôjdeme spolu. Počkáš. Bude lepšie, ak pôjdeš domov, rozumieš? Môžeš tu prechladnúť. Vieš, ja to musím pracovať, musím toto robiť a oni to vie, čo tam robia. Počkaj, to oni. Oni, naši spolupracovníci, oni čakajú, že ja toto všetko spravím a pracujem na týchto veciach a na inventúre. A ja sa s tebou zaválam a nemôžem toto dokončiť. No. A kedy si nájdeš čas na našu lásku? Tak, teraz myslíš na lásku, keď mám telko roboty? A? Toto je čo? Prosím ťa, to je reprezentačné. Hej, reprezentačné, alebo na konto čase? Ale dobrý podnikateľ musí počítať z reprezentačné každý chvíľu. Hej. A ja som pripravená v každom čase. A každú chvíľu, ale teba niet a niet. No nalej aspoň dlho koňaku. Neviem, keď aj tak nepiješ, no. Čo z toho bude hnať, ale... Nalej ešte. Ty si sa rozhodla. No, hádam si. Ja môžem zatancovať s vašim mužom, len potom som zatrušila. Záhoda. Prečo? Vieš, ako dávno sme my dvaja spolupracovali? Ja to viem veľmi presne. Bolo to pred 20 rokmi na našej svadbe.
No nie, je to úžasné. Je to nádherné. No, tak on by zatancoval, tak áno, dobre, môže byť. No. Až kým neskáči hudba. Ale čo to kričíš? Ale prosím ťa, to je od väčšej ceruzky, tu rozumieš, tam je pri mori, pozri, poslala mi pohľadnicu. Ona tebe poslala pohľadnicu. Ale... A prečo ti má písať? Ale Miláčik, to nepísala mne, to len akože cez mňa, pre celý kolektív, aby som ho pozdravil, ako ja... Aha, ona pozdravuje kolektív. Áno. Ona cez teba, áno, a ty cez mňa. Ja už dobre, áno. Také more, čo tu máš? Žiadne more, pravda aj tu. Áno, je tu. Poď vám. Nie. Ja videl, a čo tam robí? No, určite uhlí! Dobrý večer. Stojanka, dovol, aby som ti predstavil náš pána generálneho riaditeľa. Čierno, močne. Teší ma ten potrebu. No a dovolte, aby som vám predstavil svoju vlastnú manželku. Bratičová, teší ma. Teší ma, Vážená pani, je mi obrovskou štou, nech sa páči, poďte si sami. Že vás môžem spoznať osobne. Váš manžel mi vás rozprával toľko krásnych vecí. Čo vy dvoje tu s môjim mužom robíte? Vy máte na tvári rúž? Mikán, toto je rúž. Prosím vás, to určite len... To je rúž! To je rúž! Ale prosím vás, pán kolega, čo sa vám robí? Pozrite sa, ešte sa čuli, to je väčšiná ceruzka, že? Jasné, že to je väčšiná ceruzka. Ale Stojanka, prosím te pekne, že vás je rúž. Väčšiná ceruzka, presne taká istá. Nie je väčšiná ceruzka, ale to je rúž. Ale je. Ale tak je to také isté, ako u môjho muža. No ale pochopiteľne, my sme predsa používali jednu ceruzku, že pán kolega? Áno, a pán generál by to pomáhal. Áno. Hlava ďahová. Nože si trošku oddychni, veď ty sa nám v tej práci strháš, no a potom my potom vezmeme počnúme, viete, ale najlepšie vy sa ma viete, aký je. Ešte hej to urobím a toto spravím, hej to dokončíme, ale on nie a nie si oddychni. No tak mu dohovorte, veď tie predsa jeho nadriadení vás musí posluchnúť. Vlastne, máte pravdu. Ajde teda, ja pani nemám na veľmi tieto administratívne postupy, no ale keďže som ten generálny riaditeľ, tak asi bude musieť, že? No je, no. Ste veľmi láskaví. A nechám vás teda pracovať? Ale počúvaj, miluje. Áno, miluje. Ty teraz dobrý telefón. Zavoláš pani Marilovke, tak si. Mám na vás, pani, nepustím vám to vlastne samú, tak. Ale nie je. Tak bývame za rohom. Netreba. Pani, ja už teraz sa teším ako doma. Moje rada porozprávam o vás, že ako sme sa spoznali konečne teda. No. To je fantastický nápad. No, musíte nám niekedy prísť na návštevu. Ne? Pravda, že už sa tešíme teraz. Ale pán kolega, ale ona na nás čaká. Máte pravdu? Počkajte, kto ona? No, preza, tá práca, dušička, práca. Áno, práca. Čo je neviem, práca, vždy. Takže. Ak si vašu návštevu uctíme, ja neviem, jaký
malý darčekom, ale to vidíte. Ja viete, no to my nikdy sme takto z obchodu. Ja ani Mikanko by si nedovolil, ale keby čo nikdy tak nedáte. Prosím, Deniláčik, musí niečo vyber. No. To nesmieš. Oj, mír, sa do toho nemiešaj. Miluj! O, dobre, dobre, miluje. To pekne stiahneme. Ale ja som tam niečo inšie pozitie, že tu mal kartie, čo inšie pozitie. No, povedal. A vy, pani? Ači, ty vybrali sme niečo iné, hľadám, kde sa stane to len pri klubu. Ja. Áno, môže ťa budrieme. Kama, nemôže. Oj, mi, zase začínaš. Miluje to, nie, máš. Tak si miluje, no a čo? Viete čo, musíte mu to odpustiť. On sa preto to tak správa, pretože on by z obchodu nikdy v živote nič nezobral. Ani len tú magnetu si to vyprieš. Samozrejme, ja to chápem, ale pani. Kým odprevadíš manželku, tak ja to budem pokračovať v práci, viete, oh, máme to tak veste. Tak ešte raz ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, môžete pokojne vyjsť. Už to vyšiel? Áno, áno, vyzerovateľ som my. Pozrime sa, ale nevyzeráš zle. No, ale prosím vás. No, čo je, čo je? Čo tak raz, no? A prosím vás, čo by ste si o mne pomysleli, keby som ja? No dobré. Máme jedna bez pílov, to čo bolo, no? Ale to bolo iné, to bolo plotné. Ide na úplne! Ale to iné, to neprichádza do úvahy. Čo by ste si o mne pomysleli, keby som ja? Vidíme sa prvý raz a hneď, no? Nie, nie. Ja moja matka ináč vychovala. A ja som ešte mladá a neskúsená, ja zmiadla som sa. A pomyslela som si, že to možno láska na prvý pohľad. Na prvý pohľad? Poďme. A kde je moja kamarátka? A toho duka tu nie. Ja aj to bola jeho žena. Rabove, čo si nepovedal, že to je jej? A som ho povedať, že patria cice. A ja už nie som cica. To už vôbec nie som cica, to je minulosť, na ktorú ja chcem zabudnúť, vieš? Presne tak. Budeš ju volať od teraz. Baby! Je to jedno, že to cica alebo baby, ale ma to ešte vypadne. Dovolíš? Nie sa páči, takže môžeme ísť. Odveď. A ty toto si pekne zapíš do toho môjho zadamu, jasné? Ja sa o chvíľku vrátim. Ale tak mi stále nejde dolovi jedna vec. A to mi musíš vysúť. Pozri sa. Každý normálny človek by sa snažil predo mnou ukryť všetko, čo má najcennejšie. Ale nie ty. Ty prídeš, napalíš, ešte aj. Odvoz do jediné všetko, ako spôsobne. Ja to nechápam. Viete, ja vám to musím vysvetliť. Poďme. Poďme, to si. Sajnite. Nezmáči. Viete. Dostal som sa do poriadne šlamačky. No a o čo teraz ako ide? Som zadlžený až po uši. A to sa ti ako potrebujú tých nešťastník? Niečo peniazov, niečo v tovare. Rozumiete, jedno s druhým. No dobre, a to si ty sám, akože? Ale nie, že sám. Všetci kradli. Skladníci, pokladníčky, nákupcovia. To sa nedá ustriehnúť. No dobre, ale to je úplne jedno, lebo keď sa na hento príde, tak všetká vina pôjde aj na teba. Veď práve o to ide, keď som vás padal, až tak srdce zaplesal. Ráno, keď sa prevali v lávanie, všetko, čo zmizlo, ukradol dnešnávy zlode. Nie tu u mňa zlode. Nie viem ani, ako sa... Ako sa vás zlode? No nič, ja už pôjdem. Toto
Veru, nie je pre mňa žiadna dedina. Toto sprdí vás. Ale kde by ste išli? A toto všetko? No, to ti zostane tu, ja to neberiem. Stoj! Ruky hore. Vymeniaj sa. Všetko zoberieš, alebo ťa zastrelím. Nenastrelíš. Zastrelím, ja trafím. Neodvážim sa. Odvážim. No dobré, ale potom si sa zodpovedal aj na vraždu. Ale to je, že som strieľal sebeobrane. Ako ti to pomôže? To mať zostane, aj tak budeš vykladať teba. Zobete, alebo strelím! Nestrelím. Oj, strelím! Nestrelíš, lebo je prázdna. Čo je prázdna? Nie sú v nej náboje, chápeš? Víš, to je prázdna. Fakt. Vy ste mi pekne zlodí. Tak načo nosíte pištoľ, keď je prázdna? Ja by som vystrašil na začiatku, no ako teba napríklad. Ale prosím vás, pekne, ochránite ma, ja som otec rodiny. Nerobí to, ty tu za... Pusti ma. Dobre, tak si choďte. Ale čo si myslíte ráno, keď sa prevalím na lode? Kde budú vaše odplačky? Všade budú len vaše odplačky. Dávno som ho podozrievala. Znevery.
S pokladničkou. Pokladničkou, áno. U. Nie. Vykrúla sa z toho táto chuličnica. Pán policajt, počuli ste? Ona ma uráža, neba uráža. Čo sú to poviadku? No, aj dnes je večer. Dnes večer? Áno. Večer. Ďalej diktujte. Keď ma odprevadil domov, ja vás musím kontrolovať. To no. A myslel si, že spí. Ale ja nie. Už dávno som vedela na jeho správaní. Zaviem! Stavite! Podľa zákona nemáte právo si fyzicky vybavovať ručky, a to ešte na verejnom mieste. Á, miluje, tak už ťa chytili. Počkajte, pani, ale nie vášho manžela sme chytili, jeho sme chytili. Tak aj vy ste zlodej. Tak, no. Všetci sú zlodej. Víš, pán policajt, ale ako si vydráte rady na tej policajnej stanici s tými toľkými zlodejmi? Konič. A čo táto tu aj tá je? Pán policajt, vezmite ma pod ochranu. Jaj, odstúpte odo mňa, prekážate mi. Podľa zákona nemáte právo prekážať orgány pri výkone povinnosti. Musíte sa. Všetci proti mne. Prosím vás, neopímajte ma pri výkone povinnosti. Som slušný. A práve preto vás chcem poprosiť o ver. Aby ste opustili tento priestor v záujmu ďalšieho vyšetrovania. Svedkovia, križové otázky nie, a práve preto, že ste... Pán policajt! Konzor, a zaistňa, musíte sa s ňami kvôli vyšetrovania. Teraz mi je to všetko. Dobre, v poriadku, priznávam sa, no tak som sa sem lámal a mal som úmysle kratiť. Tak si ma berte. Bo, vy ste ešte veľmi prelaknutí. Usadite si. Veď vidíte, že už vyšli. Teraz sa môžeme otvorene o tom porozprávať. No ale... Ja vám otvorene hovorím, že som zlodej. Čo otvorene si odo mňa chcete? Jednostane hovoríte to isté ako pre chvíľu, keď ste sa to vykrúcali pred čakmi. Ale ja som naozaj zlodej. Dávam čestné slovo. Ale bežte. Teraz aj so mňou žartujete. Tým, že ste... Poctivý, iba že ste sa trochu zaplietli s tými ženami, ako sa občas stane. Ja, keď naľabím na zlodeja, ja na prvý pohľad to zbadám. Ja to jednoducho zavodiam. Počujete, veď keď pán porca hovorí, nie ste zlodej, nie ste zlodej, veď on všetko zavodia. Vyškodaj mi vlasy. Daj, nebojte sa. Ja ich upokojím, aspoň dnes večer. Nebojte sa, veď my muži si rozumieme a patrilo by sa, aby sme si pomáhali. Ale v budúcnosti si dajte pozor, keď sa budete zabodievať s takýmito vecami. Pán policaj, počkajte, pán hlavičo! Počkaj. Toto máš akože to mamko? Čo si vravil? Áno. Veď ty vôbec neovládaš svoju robotu. Ty nemáš absolútne ani poňatie o základných veciach úškodnice. A ty si toho chce vedúci? Áno, ja som vedúci. Začo teba platia. A neboj sa, taký je. No, pozri sa. Pero. Áno. Toto, to má aj značné odpisy, hej? Toto ty môžeš kľudne prehodiť na reprezentačné napríklad. Ďalej tu máš čo? A naplánované zvyšenie platového zvonu, výborné. A pozri si. Vieš, ty musíš byť dobrý podnikateľ, aby si nemusel platiť dane. Chápeš? Teraz si to pozri. Ono to sedí, ale vy ste genius. Samozrejme to sedí, ale na budúce sedí aj pozor, čo vlastne robíš. Tak, ja idem. Maj. Ahoj, sa predtým ho chcete generálnym riaditeľom a guvernérom banky! Ahoj, sa predtým ho chcete generálnym riaditeľom a guvernérom banky!
Nie.